teraz vás zoberieme na futbal. Nepôjdeme ani na štadión, ani na futbalové ihrisko v Devínskej, ale do školy na ulici Pavla Horova. V jej budove nájdete pod jednou strechou veľkých žiakov aj malých škôlkarov. Tí sú na najvyššom poschodí. Raz do týždňa si môžu ísť dolu do veľkej telocvične zahrať futbal. No popri ňom sa na nich začína lepiť angličtina. Futbal s angličtinou, alebo angličtinu s futbalom im dokonale sprostredkúva pán tréner Richard Todd. Deti kričia od radosti a pán tréner má čo robiť, aby neprišiel ohlasivky. Takto sme krátko pred 9 hodinou v stredu ráno išli spolu s trénerom Richardom Tottom po malých chlapcov do škôlky. Privítala nás pani učiteľka Zuzka Šimková. Pani učiteľka Zuzka. Už vás čakajú. Áno. Áno, tuto. To je pani učiteľka Zuzka. Good morning. Are you ready? Who isn't ready yet? Čau. Deti sa zoradili a vybrali sme sa do telocvične. Veľká telocvična je pre malých chlapcov veľkým zážitkom. Na futbal sa tešia a na dlhej ceste do telocvične nedokážu zostať pokojne. Už po ceste ich tréner usmerňoval v slovenčine aj angličtine. What did I tell you? I ask you to be quiet. Čo som vám povedal? Aby ste boli ticho. Quiet. Don't talk. Poďme. Chlapcov okrem futbalu zaujíma aj kamera. Dnes ešte nemajú jasno v tom, či strávia život na futbalovom ihrisku, či budú angličtinári alebo filmové hviezdy. No dobre. Presun do telocvične sme teda zvládli a chlapci môžu začať naháňať loptu. Nasleduje malé rozohriatie na úvod. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Adam je catcher! Poďme, go! Hop! Zatiaľ, čo chlapci lietajú po telocvični, tréner pripravuje ďalšiu hru a vydáva pokyn na zmenu na ihrisku. Stop! Adam, give me ball, give me ball, give me ball. Someone else is catcher, now, you. Edko is catcher, poďme, hop, go! V rámci rozcvičky prídu na rad aj náročnejšie hry. Vy utekáte na druhú stranu potom s loptou, poďme, go, run! A zostan tam a ty utekáš na druhú stranu, poď! Počúvame? Veď, Edko, give me ball. Give. Hej, stop! Ukážem vám. Demonstration. Poďme, vedieš vinie, only me. Vediem loptu till the middle. Do stredu vediem loptu. Like this. And now I pass it to my teammate. Prihrám kamarátovi. And run backwards back. Let's play! Ono to je o tom, že tie deti sa veľmi tešia na to a ja teraz nemôžem urobiť to, že ich tu začnem sekať. Ako to by som si robil zle, aj im teda hlavne. Takže na začiatok ich skúsim trošku najskôr nejako unaviť, nejakou formou bezpečnou, nejakou hrou. Ono s tými loptami v tomto veku musíme veľmi trpezlivo a pomaličky, lebo oni ju ešte nekontrolujú. Takže keď cvičenia s loptou, tak keď je tak veľa, tak buď sa to rozdelí na polovicu tá telocvičňa lavičkami a nechodí asi na tú druhú polku, že tu ide, čo ja viem, polka, polka tam a idú o lavičku, si dajú trebárs alebo aj strelba sem tam, len oni nemajú tie pršteky ešte na to, aby každý chce byť brankár, ale to ako ja mám strach, hej, že oni to nevedia ešte chytať alebo nedáva pozor, pozerá sa, neviem, niekde a bang. Takže snažím sa vyberať cvičenia také do obedňajšom tréningu, aby to bolo kontrolovateľné, bezpečné. Adam! I can't score! Dobre. Stop! Stop! Don't play anymore. This game is over. Take a rest, have a drink. Sit down on the bench. Next game. Reds in that goal, blue in that goal. Čo je talent? No. Minimálne to vidíme, že v tom veku prevyšuje ostatných. A keď sú v tej začiatočnej fáze,
tomto doteraz oni vlastne nehrali futbal a keď teraz sem niekto príde, ktorý vyčnieva nad nimi, či už pohybovo rýchlostne alebo trošku viac kontroluje loptu, tak to sú tie predpoklady, teda že môže z neho niečo byť. Ale talent je základný predpoklad, ale to je minimálna časť toho, to tam je, tam prídu, ja neviem, zranenia, nedaj Bože, alebo jak sa vyrovná s tým, alebo kolektívny šport, jak bude v kolektíve fungovať, tam je veľa, veľa premenných. Dobre. Ako často hrávate futbal? Často hrávame futbal. A máš sa rád futbal? Často hrávate futbal, každý týždeň? Áno. A čo ste sa naučili po anglicky? Čo vieš povedať? Ja už skoro všetko, lebo ja už chodil som na angličtinu a už aj teraz. Budeš futbalista? Áno, budem. A čo vieš po anglicky povedať? Čo vás pán trenér naučil? 4, 3, 5, 6, 7, 8, 10, 7. A čo je stop? Je, buďte tak, jak chce. Prečo to robím? No však sme sa o tom raz rozprávali, že som celý život v teplakoch. Ja som hral kedysi futbal tiež sám a celý život som ho hral. Aj som hral kedysi proti Bayernu Mníchov. To nikto nevie. Ale no a zostalo mi to, skončil som fakultu a nejak, no. Mám rád futbal a rád robím deťom radosť.